Ty vole, kamo. Kamo, čo? Tá tvoja výstroj, to už asi čo si zažilo, že? Čo? A ten špeciálny vetrak na tom zadku. O čo ti ide? To sú nové nohavice. Pred 10 rokmi som ich kúpil, to ešte vydrží. A tá príľba čo? Príľba? To si myslíš, že ťa s týmto pustia na závody? To si môžeš dať rovno nejakú škorupinu z vlašského orechu na hlavu. Príľba tá je ako nová, po dedovi. Ešte v nej jazdil závody, závodná príľba, 25 rokov iba má. Čo sa na nej asi môže pokaziť, ty kokos, nechápem. Bez komentára, kamo. Krásna zánovná príľba. Tak s tým, že ťa nepustia ani na okresné kolo Polelovky les. Nulová bezpečnosť a vyzerá, že keby si zaspal v 20. storočí. Chod na Motoshop 81 a majú tam teraz akcie. 20% na všetko oblečenie a výbavu, čo ty potrebuješ. Tak keď to tak tvrdíš, to tak asi bude. A majú tam aj chrániče? Hej, aj chrániče tam majú, bež to kúknuť. No dobre, tak ja tam teda bežím. Utekaj tam, je to len do konca mesiaca. Ak chýba niečo aj tebe, tak klikni na Motoshop 81, platí to pre Slovensko aj Česko. Link nájdeš v profile. Motoshop 81, všetko pre motocross a enduro.